teraz si mal asi aj celkom perné obdobie. Neviem, či sa to vie, ale ty si urobil príjmačky na vysokú školu. Urobil. A na akú? Je to Vysoká škola Ostravská univerzita, fakulta přírodovědecká, bakalářský obor aplikovaná ekologie. A si zameraný na čo? Čo ťa tak akože špeciálne baví? Ten hmyz? Hmyz. Hmyz. A v súvislosti s ekológiou, čo to znamená pre nás? Že máme hmyz chrániť, alebo nemáme ho striekať, alebo čo aj máme tak robiť? Niektoré si aj striekajte, ale ide vlastne... Také, čo sú strapaté, však? Tak, v zásade ide... Strapaté je čo? Že sú neučesané a vtedy ich treba nalakovať. Jasné, trošku, už viem. Nie, s tým hmyzom sa to má tak, že v zásade vážky, čo je taká skupina hmyzu, tak fungujú svojím spôsobom ako taký bioindikátor, čiže prídete do nejakého prostredia, všetky, čo tam sú, tak zrátate, chytíte, zrátate, koľko tam je druhov, v akých počtoch, v akom špeciálnom akože mikrohabitate sú a potom to celé akože preniesiete na nejaké papiery, do nejakých grafov a zistíte vlastne v zásade, v akom stave je tá krajina ako taká. A to sa nedá zistiť inak, okrem Dá vážky? sa, tak keď by ste bola špecialistou na chrostíkov, môžete toto, keď lienky, môžete aj takto. Čiže vlastne v akom stave príroda sa dá zistiť len podľa hmyzu? Nie, aj podľa cicavcov, alebo vtákov, alebo čo ja viem, rastlín. No, to sú také, akože keď máte nejakú skupinu organizmov, ktorá akože je na sebe nějakým způsobem, já musím přijít, to už se složitý. Dobre, no. Která je na sebe nějakým způsobem navázaná, která funguje, jakože koexistuje v nějakým typu prostředí stejně, tak ten typ prostředí má nějaký parametry, kde určitý počet druhů musí v zásadě vždy bejt a když tam není, tak to společenstvo je něčím narušený. To je jedna z možností. Alebo keď je ich veľa. Nebo když je jich hodně, no. A ty si aj ekologicky žijúci človek? Keď si sa prihlásil na tú aplikovanú ekológiu? A tak v zásadě jakože třídím odpad. Cítiš alebo triediš? Nerozumiem teraz. Triedím. Triediš. Lebo som nevedela, či... Třídím. Triedím odpad. Dělám, co můžu. Nejím od rána do večera flákotu. Čo je flákota? Maso. A co ještě bych měl dělat? Ja neviem, čo sa dá ešte tak ekologicky robiť. To sú ľudia, ktorí iba na bicykli jazdia. Alebo si kupujú nejaké z ekobavlny oblečenie, alebo No, to nerobíš. Videla som, že máš na ruksaku solárne panely. Tak vidíš. No. A to slúži na to, aby sa ti nevybil ruksak, alebo na čo je to? Kdybych náhodou se ztratil v lese, můžu si dobít svůj... Mobil. Tam je takový malý akumulátor, s kterým se dobiju a můžu si dobít čtečku a mobil a tak dále, a tak dále. Upřímně řečeno, v těchto zeměpisných křížkách to nefunguje úplně, protože z toho sluníčka je tady málo.